Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. Dnes som ani nemyslel, že budem robiť nejaké videjko, teda o správach, skrz toho, že som si povedal, že sa mi proste veľmi nechce, ale prišla jedna veľmi dôležitá správa. Tí, čo ste na Twitteri, určite viete, o čom rozprávam, čiže chcem na to upozorniť a tým pádom už spravím aj nejaké správy. Čiže ďakujem veľmi pekne všetci tí, čo ste prišli na včerajší live stream, tí, čo vás zaujíma trošičku viac chart, určite a niektoré aj hlavne teda coiny alebo teda graf, určite choďte na včerajší live stream, tam sme toho rozobrali trošička viac a my poďme teda rovno na market. Čo sa marketu týka, market nám sedí na hodnote 2,4 bilióna dolárov, poskok o 1,6%, BTC dominancia 39,9%, Bitcoin sa nám potiahol nad hodnotu 52 000, no nedokázal mať follow-up, čož nie je taká najkrajšia vec. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme OMG Network, FTT Token, Quant, ARF, MDEX, Chainlink, Phantom, Torchain a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo veľmi pekní víťazi, prakticky altcoiny sa nám ťahajú, dosť veľa altcoinov sa nám ťahá a robí pekné čísla, to hlavne skrz toho, že Bitcoin prakticky stagnoval. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Bitcoin Cash, ABC, eCash, Saya, CoinSafe, Moonflow, ICPčko, Terra, Axie Infinity a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme teda na ten známy chart, najznámejší chart, a tým je Bitcoin. Bitcoin prakticky prekonáva túto rezistenciu, kedy sme mali pomaličky krôčik a otestovanie vrchnej hodnoty rezistencie. Následne sme nedokázali vypadnúť z toho rezistenčného kanálu a krásne prerázenie, to sme prakticky hitli na hodnote 52 100 dolárov. Zatiaľ teda žiaden follow-up, neprišlo tu nejaké úplne šialené volume, čož je dosť také čudné a divné. Zase pozitívom je, že sme sa dokázali dostať vyššie, celkovo tu stále podporuje nás táto supportová zóna, čiže aj keby sme mali odmietnutie, ináč odmietnutie by nebolo príliš najlepšie v tomto markete, najlepší by bol follow-up. Táto sviečka môže ostať na týchto daných hodnotách, je ale veľmi dôležité, aby sme neprepadli pod túto danú hodnotu, alebo teda aby sme nezatvorili dennú sviečku zhruba pod nejakých 51 100 dolárov, ale aby sme mali krásny follow-up, aby sme začali útočiť na hodnoty 58 000 dolárov. Ďalším pozitívom, čo sa Bitcoinu týka, je, že nemáme tu zatiaľ nejaké brutálne odmietnutie. To, že sme sa zastavili, prekonali sme nejakú rezistenčnú, silnú rezistenčnú zónu a následne sme sa zastavili, že nemali sme šialený follow-up, nie je to najideálnejší scénar, ale zase nie je tam najhoršie, nie je tam žiadny, podľa mňa, red flag, a hlavne z toho, že neprišla žiadna brutálna sviečka smerom dole, hej, čiže to je veľkým pozitívom a my sme prakticky včera prekonali túto danú rezistenciu, čiže ináč po väčšine to býva, ak je to fake out, že je jedna sviečka rýchlo veľmi hore a ďalšia sviečka sa nájde na tých, alebo teda začne prepad a buď sa nájdeme nižšie, alebo na tých hodnotách, odkedy sme štartovali tú danú sviečku. To sa nestalo, čiže to je pozitívum. Ak by prišlo nejaké ďalšie postupné vyklesanie, stále tu máme na daily charte podporu 21 a stále tu máme na daily charte podporu 30, čož tá 30 sedí na hodnote 47 800 dolárov a prakticky 21 nám sedí na hodnote 48 350 dolárov, čiže zatiaľ teda nie najideálnejší scénar pre Bitcoin, ale aspoň sme dokázali prelomiť túto nanohodnotu. Na RSI-ko to budeme testovať, alebo teda RSI-ko bude testovať EMA-ko. Niekto tu rozprával o bearish divergence, mám taký, že pocit, že včera prakticky sme prelomili tú divergenciu, čiže ja celkovo na divergencie až tak veľmi nedbám, lebo nie stále vychádzajú, a hlavne toto je taká krátšia divergencia, hej, jediná, ktorá prakticky vyšla, bola táto brutálna bearish táto divergencia, ktorá bola prelomená a následne sme sa odrazili od nej aj začali stúpať do úplne šialených výšin, hej, keď sme ju prakticky prelomili, otestovali, odrazili sa od tej predchádzajúcej rezistenčnej zóne, zóny na RSI-ku, čiže uvidíme. Zatiaľ teda táto story vyzerá byť trošička iná, prakticky sme nad tou danou hodnotou, čiže dúfajme, že to bude aba následné odrazenie, ale podľa mňa príde nejaký test práve RSI-ka, čiže celkovo dôležité chvíle pre Bitcoin. Trošička je to stále také, že to nemá volume, čiže treba byť opatrnejší. ADX je nasmerovaný úplne vynikajúce smerom hore, potrebujeme, alebo teda tí bíci sú nasmerovaní smerom hore, čiže je tu veľké pozitívum, čo sa bíkov týka, ale potrebujeme ešte ADX, aby sa otočil smerom hore a následne spravil nejaký follow-up. 12 hodinovka vyzerá oveľa lepšie než daily chart,
a to hlavne skrz toho, že tu na bola nejaká výdychová sviečka, kedy prakticky sme nemali follow-up a táto sviečka vyzerá tak, že sa odráža od 51 200. Čiže 12 hodinovka a daily, pokiaľ nezačneme zatvárať 12 hodinové, čo 12 hodinovka prakticky končí o 9 hodín 50 minút, čiže kopec priestoru na to, aby sme možno weekly smerom dole a následne vystúpili smerom hore. Ak zatvoríme nad hodnotu 51 200 dolárov, to bude len a len pozitívom a tu na vyzerá úplne úžasne práve ten ADX, ktorý sa nám škrabe nad 20, čiže to je veľkým pozitívom. VT Cross takisto naladený veľmi pozitívne a takisto máme tu odrazenie na 12 hodinovke, čo sa RSI-ka a EMA-ka týka, čiže 12 hodinovka vyzerá veľmi, veľmi pozitívne, alebo teda pozitívnejšie. Určite by som práve v tomto danom markete nešortoval, hej. Možno teda by som ešte počkal na nejaký follow-up, čo sa týka tradu, ak ste prakticky nevstúpili pri týchto daných hodnotách, ale určite by som si dával bacha na short skrz toho, že stále na daily charte sme podporovaní práve tou 21 a 30, plus je tu taká extrémna línia toho progresu, hej, alebo supportu na Bitcoine, plus tu máme 200, plus tu máme support na supertrende, čiže hej, pri tom shorte to môže byť veľmi nebezpečná hra s vašimi financiami. Čiže skôr sa na to nie príliš pozerať. Dobre, Cardano včera zažívalo celkovo pekné chvíľke. Čo sme sa nestihli pozrieť, bol Ether. Ether prakticky trošička stagnuje na hodnote 3968 dolárov. Prakticky ten target nám ešte tú 4000, alebo tú vrchnú hodnotu 4200 nám ešte nenaplnil, ale vyzerá to tak, že sa nám vytvára na daily charte takisto nejaký veľmi podobný flag, čiže ďalší flag tu máme, ktorý by mohol byť pokračujúci flag a tým pádom si ho vieme takto nádherne zmerať, hej, a môžeme si ho posunúť na ďalšie vyššie hodnoty. Čiže myslím si, že tú 4.2 alebo teda 4200 by sme teda mohli dokázať prelomiť. Čo sa týka ADX je nasmerované vynikajúco smerom hore, už potrebujeme len bíkov, aby sa začali otáčať smerom hore. VT cross trošička vychladnutie, ale zatiaľ žiadny cross na short alebo žiadny negatívny cross a RSI to ešte takisto nezažíva cross. Čiže celkovo pozitívum na 12 hodinovke ADX je veľmi silné, bez nejakého otáčania, trošičku medvede by sa mohli bíci by sa mohli spamätať na to, aby to potiahli smerom hore. VT cross prvý zásah, ale stále ešte v overbought teritoriu, čiže celkovo žiadna katastrofa. A čo sa týka RSI, to síce zaznamenalo cross, ale má tu ďalší attempt na follow-up smerom hore. Čiže celkovo pohode vyzerajú niektoré čarty. Dobre, ja som rozprával o Binance dosť často, o tých problémoch, ktoré majú v rôznych krajinách, hej, či už v Európe, v Ázii, v Amerike, v rôznych iných krajinách, proste Binance končí, alebo teda má, pokiaľ nemá licencie, nemôže fungovať, čo sa týka tradingu, a veľa účtov je aj rušených, alebo bude zrušených. A prečo rozprávam práve o tejto správe, čož nie je až taká nová novinka, síce je to novinka, že v Singapúre majú teda problém ďalší s Binance, a že tam sa odstráni to, ten trading pár toho singapurského doláru, mám taký pocit. Čiže ďalšia krajina, ktorá má problém s Binance, ale zalogoval som sa na Binance a pozrite sa, čo som si všimol. Prišla takáto vec, že v krajinách, ktoré sú určité krajiny, ktoré sú vyradené z Binance, čiže ľudia napríklad v niektorých krajinách nebudú môcť obchodovať na Binance.com. To je jedno, či ste overení alebo nie ste overení, proste pôjdete pred stejnanej platformy alebo teda bude vám loknutá, a prišlo mi takéto upozornenie, keď som sa nalogoval na Binance cez svoj overený účet, upozorňujem, cez svoj overený účet, bez VPN-ka, bez niečoho takého, hej, čiže proste prišla takáto správa, že do 6 dní 23 hodín, ak som v tom území, alebo ak som v krajine, ktorá je tá restricted krajina pre Binance, tak proste mám si vyťahnuť svoje peniaze, lebo potom na to nebudeme mať možnosť, lebo budú rušiť tie dané
účty. Čiže neviem, prečo mne to konkrétne vybehlo, neviem, že či aj vám to vybehlo, alebo nie. Určite sa nalogujte na svoj Binance, určite si čeknite, dajte mi okamžite vedieť, že či aj nejakí iní Slováci a Češi máte s tým skúsenosť, že vám takáto vec vybehla. Ja si myslím, že naše krajiny by, alebo naši používatelia by nemali byť zbanovaní, ale nie som si istý. Hej, toto ma celkovo trošku zmiatlo a trošku vystrašilo, čiže ja si určite do 6 dní vyťahnem stamať peniaze len pre istotu, hej, lebo fakt, že neviem, že ak sa mi zruší účet a ak mám prísť o svoje peniaze takouto chybou, tak to nebude príliš najlepšia vec, čiže vyťahnem teda na peniaze, uvidím, keď mi bude fungovať Binance aj po nejakých 6, 7, 8 dňoch, tak potom sa na ňu môžeme vrátiť, tí, čo sme overení, alebo tí, čo máte overený účet, tí, čo nemáte overený účet, tam prakticky tie účty už dávnejšie skončili, čiže proste nie je príliš najpríjemnejšia správa. Ako som popisoval, v popisku nájdete linky na burzy, napríklad na Huobi, tam ešte nepotrebujete riešiť KYC a nemajú také problémy, ako má napríklad Binance, takisto Bybit, vôbec žiadny problém a rozširujú svoj servis, plus tam máte zadarmo, neplatíte fíčka, ak tradujete na spot markete, aspoň teda zatiaľ, a FTX, keďže ponúka strašne veľa vecí. Čiže len také upozornenie, určite mi dajte vedieť po tento post na Twitteri, že či aj vy máte takú skúsenosť alebo nie. Poďme teda na pozitívnejšie správy, keďže zajtra bude ten deň D v Salvadore, a to hlavne skrz toho, že v Salvadore bude Bitcoin ako legálne platidlo. Celkovo 5 vecí, ktoré treba sledovať na Bitcoine, je práve hodnota $51,000, ktorá bola porazená a ktorá by nemala, alebo kedy by Bitcoin nemal uzavrieť daily sviečku práve pod $51,000. Máme tu Salvador, ktorý prakticky zajtra začne akceptovať, alebo v Salvadore sa stane Bitcoin legálnym platidlom práve zajtra, čo je úplne úžasná vec. Hash rate sa nám spamätáva celkovo niekoľko mesačný progres, stále pozitívnejší a pozitívnejší hash rate, čo je úplne vynikajúca správa. Stock to flow nám odkazuje, že do Vianoc sme na hodnote $100,000, čo sa Bitcoinu týka, čiže uvidíme, že či to teda bude pravda alebo nie. On tento model plán B upravuje stále viac a viac a sme vo fáze extrémnej chamtivosti, ktorá nás môže dotiahnuť práve na tú danú 100 000. Myslím si, že FOMO tu ešte poriadne ani nenastalo a myslím si, že môžeme v pohode očakávať nejaký FOMO efekt, hlavne možno práve kvôli týmto správam. Ináč zajtra bude celkovo dôležitý deň. Ja sa skôr pozerám na tú danú vec, aby to všetko tam dopadlo fakt, že pozitívne, hej, aby neboli problémy s Bitcoinom v tej danej krajine, aby ľudia sa začali viac vzdelávať a možno začali využívať práve Bitcoin v Salvadore, a uvidíme, že ako štáty sa na to budú pozerať. Keďže je to také, nemôžeme predpovedať nič pozitívne ani nič negatívne, lebo Salvador je prvou krajinou, ktorá to prakticky uskutoční práve takúto vec, čiže úplne bláznosť, to úplne šialenstvo sa deje v Salvadore. Uvidíme, že či teda sa ľudia ukľudnia, tí, čo protestovali, a minimálne si môžu zobrať nejakú tú tricku, čo $30, čo im určite pomôže v ich progrese. Čiže dúfajme, že to teda využijú. Celkovo 3 dôvody, prečo Bitcoin dokázal ísť nad hodnotu $50,000, $52,000 alebo na hodnotu $52,000. Tento článok sa opiera práve o to, že to rally potiahol Ether. Ja si skôr myslím, že to potiahlo práve rôzne altcoiny a NFTčko, kedy sme mohli vidieť úplné šialenstvo, čo sa stalo na Solane. Prakticky tá už začína korigovať konečne. Cardano takisto sa dokázalo dostať na nový all time high, plus ešte v tomto danom článku, čo je celkovo dobrá vec, ale Bitfinex už nie je až taká najextrémnejšia, najväčšia burza. Bitfinex veľryby vôbec nešortujú Bitcoin, ako si môžete všimnúť, čo je pozitívna vec. Zase treba uznať, že ani nelongujú Bitcoin, čiže skôr je to taká vyčkávacia fáza. Čo sa týka vyčkávacej fázy, tak Katie Wood nás upokojila, alebo stále upokuje market, kedy rozpráva o bubline, alebo teda vyvrátila tú bublinu, o ktorej rozprával taký známy hater John Paulson. Ten rozprával, že krypto je celkovo bezvýznamné a fakt, že je to jedna veľká bublina, ktorá praskne, a Katie Wood prakticky v tomto rozhovore pre Yahoo Finance sa vyjadrila, že vôbec to tak nie je, že prakticky sme vo fáze vo fáze, kedy môžeme očakávať explozívnu inováciu,
čo sa kryptomien týka. Vidíte, že kryptomeny nie sú len NFTčka, ale stále vzniká viac a viac projektov, ktoré spájajú prepájajú reálny svet s blockchainom, čo je úplne vynikajúca správa. Hej. A celkovo aj Bitcoin sa dostáva a posúva ďalej. Bill Miller má takisto podobný názor, kedy on prakticky prirovnáva Bitcoin hovorí o Bitcoine, že je digitálne zlato, že je to oveľa lepšia investícia ako práve zlato. A viacero inštitúcií to vidia, keďže celkovo záujem o Bitcoin, a to je jedno, že akou formou, či hlavne teda inštitúcie sa pozerajú práve na GBDC alebo na nejaké ETF-ka, ktoré sú už funkčné v Kanade, čiže viacero inštitúcií mu to teda asi teda potvrdzuje. Čo sa týka adopcie, tak tu máme vynikajúcu adopciu z Mexika a mexický retailový magnát spoločnosť Elektra, tá začína akceptovať Bitcoin alebo začne akceptovať Bitcoin Lightning platby, čiže otvorí si svoj vlastný Bitcoin Lightningový kanál. Úplne úžasná správa, dúfajme, že teda to je vynikajúci krok pre Lightning Network. Síce to trošička dlhšie trvanie sa očakávalo, keďže Lightning Network prakticky už sme o tom rozprávali v roku 2017 a 2018, ten progres sa očakával, že bude oveľa rýchlejší a väčší, no až teraz prakticky zaznamenávame nejaký pomaličký boom, čo sa Lightning Network týka, čož je fakt, že vynikajúca vec do budúcna. Myslím si, že Lightning Network je stále veľmi podstatnou a dôležitou vecou pre Bitcoin sieť ako takú. Zažívame aj boom a šialenstvo a FOMO, čo sa týka miningu, keďže Bitcoin sa dostáva nad hodnotu $51,000. Vo Vietname proste veľa ľudí začína skupovať a má obrovský záujem práve o Bitcoin mining a o mining mašinky, a takýto istý FOMO príde podľa mňa, čo sa ceny týka, na Bitcoin vtedy, keď dosiahneme nejaké nové all-time high. Inštitúcie sa takisto zaujímajú aj o Litecoin, hlavne teda to vidíme na týchto dátach, ktoré nám ponúka práve tento post od AMB Crypto. Tí zverejnili post, že celkový záujem na Grayscale o Litecoin Trust Fund stúpol o 32%, čiže aj vďaka tomu možno Litecoin zažíva lepšie chvíľky. Ja si myslím, že Litecoin je celkovo vynikajúci na transakcie, vynikajúci na trading, ale čo sa týka hodlingu, myslím si, že je tu tam viac zaujímavejších projektov, ako je Lightning. Ale to je zase môj osobný názor. Čo sa týka zaujímavejších projektov, tak to určite nie je Cover Finance, alebo teda Cover DeFi protokol, ktorý prakticky developeri sa rozhodli, že opustia tento projekt úplne, že totálne. Čiže tí, čo máte Cover a ho viete nejako streliť, tak určite ho predajte, lebo proste nemá vôbec už žiadnych developerov, proste tento projekt bol opustený lídrami. Oni celkovo zažívali dosť veľké problémy už vtedy, keď mali spoluprácu s EFI, s tým Andrejom Kronie. Ten prakticky dal ruky preč od tej spolupráce skrz viacerých dôvodov, a tým pádom sa developeri rozhodli, že proste opustia tento projekt totálne. Čiže totálne sa vystrali na komunitu. Tu je jeden krásny prípad toho, že proste ako si vyberať projekty. Hej. Takúto vec nevieme predpovedať, ale určite vieme dbať na projekty, hľadať projekty, ktoré fakt, že majú väčší developing a majú väčší pohľad do budúcna. Hej. Čiže majú nastavený tú roadmap normálne, nie nejaký kopíra, keďže veľa tých DeFi projektov má čisto skopírované od nejakého populárneho projektu, napríklad od DeFi skopírovali si zhruba totožné a identický white paper a žiadna inovácia, hej, čiže tie projekty, čo nerobia žiadnu inováciu, neprinášajú nič iné, len sú copycat niečoho, tie prakticky nemajú príliš veľký úspech. Dobre, Dogecoin, včera sme rozobrali Dogecoin, tí, čo ste nepozerali live, určite si ho pozrite. Ja nie som najväčší fanda Dogecoinu, mne Dogecoin ako taký nevadí, len proste, hej, nemá to príliš veľmi zmysel v mojom portfóliu, bol pumpovaný Elonom, ale jeho chart vyzerá byť fakt, že veľmi zaujímavý teraz, čo sa týka tradingu, a tu na v tomto článku viac ľudí sa začína zobúdzať a pozerať na to, že Dogecoin dosiahne ten $1, že to nie je vôbec žiadna otázka, je to otázka toho, nie že či, ale kedy, čiže tu na je zopár takých price predikcií, alebo teda poznať
výsledkov rôznych analytikov, čo a ako kedy by sa tam mal dostať Dogecoin. Ja nehovorím o jednodolárovej hodnote, keď si pozriete môj livestream, tak tam vidíte hodnoty, na ktoré sa ja teda sám osobne pozerám. 64 Cardano Pool nodov zažíva upgrade ešte predtým, než je spustený práve ten mainnet, čiže to je vynikajúca vec, aby sa tieto nódy upgradeovali predtým, než príde Alonzo. Alonzo príde prakticky o nejakých 6 dní, čiže dúfajme, že to teda neponorí cenu, alebo teda, že to nepotopí cenu Cardana, ale dúfajme, že príde nádherný odraz smerom hore. NFTčka zažívajú stále svoj veľký boom a napríklad aj na Sotheby platforme, tá, ako viete, je to nie je platforma, ale je to aukčná sieň, veľmi populárna, veľmi známa aukčná sieň, ktorá, mám taký pocit, že v aukcii tam bolo aj viacero veľkých umelcov, ktorí sú spojení s kryptom, čiže Sotheby, tí prakticky dali do aukcie Bored Ape NFTčko a ich očakávaná hodnota bola presiahnutá, kedy dal niekto bit alebo ponuku na jedno NFTčko za 19 miliónov dolárov. Hneď na to reaguje aj FTX, ktorá spúšťa vlastnú platformu na NFTčka, čiže viete si vymintovať svoje vlastné NFTčko aj na FTX platforme. Akože dobrá vec určite pre NFTčko, má to hlavne slúžiť pre amerických klientov, ale myslím si, že práve pri tých NFTčkách a práve pri tých kryptoprojektoch už keď chcete mať nejaké NFTčko alebo niečo riešiť, mali by ste to vyriešiť cez nejaké decentralizovanejšie aplikácie, napríklad ako je Rarible alebo napríklad ako je OpenSea. Čiže určite by som sa nepozeral práve na nejakú centralizovanú platformu, aby som si vytvoril nejaké svoje NFTčko. A veľmi negatívna vec, NFL, neviem čo má za problém, ale odmieta NFTčka. Zakázalo alebo vydalo taký obrovský zákaz pre krypto partnerstva a s rôznymi tímami alebo teda konkrétne so všetkými 32 tímami v NFL a takisto proste zakazujú im alebo zakázali im predaj tých svojich alebo teda v budúcnosti možnosť predajú svojich NFTčok. Totálne katastrofálna vec, hej. V Európe sa to posúva pekným progresom smerom hore vďaka Socio platforme, kedy viacero klubov majú krypto partnerstva a vytvárajú si svoje NFT tokeny, ktoré dopomáhajú a môžu dopomôcť aj tým fanúšikom, hej, čiže prakticky v Amerike je to stále tak trošičku, hej, sa hovorí, že Amerika je krajina neobmedzených možností a stále boli vpredu, čo sa týka inovácií a teraz mám taký pocit, že aj vďaka tomu strácajú svetovú dominanciu, čo sa doláru týka, alebo postupne strácajú dominanciu skrz toho, že sú brutálne zaspatí, čo sa týka technológie a progresu do života, čiže NFL, veľký palec smerom dole, proste je to totálna katastrofa, čo sa tam snažia dokazovať a Európa, hej, super futbalové kluby napredujú, čiže to je len a len. Dobre, fakt, že dajte si bacha na tú Binance, určite si to všetci očekujte, radšej, hej, vybrať tie peniaze na 2-3 dní, uvidíme, že či teda to bude mať nejaký dopad, alebo že kvôli čomu by to malo byť zbanované. Ja totálne netuším, že prečo mne vyskočil takáto vec, ak to vyskočilo viacerým, tým pádom ma to ukľudní skrz toho, že to môže prísť kompletne každému a je to len také upozornenie pre tie krajiny, ktoré sú fakt, že v tej reštrikcii, alebo proste prišlo len to mne a môj účet tým pádom bude určite zrušený. Čiže uvidíme, že kde bude pravda. Ja vám prajem pekný deň, určite mi dajte na to nejaké odpovede. Čaute.